Ahoj, ja som Jozef, toto je môj služobný pes Rony a spolu slúžime na ORPZ Žiline. Má kategóriu 6-strannú, je to 6-stranná kategória, je určený vlastne na pachové práce, obranné práce a cviky poslušnosti a má zhruba Rony má nejakých 2,5 roka. Spolu slúžime na oddelení kinológie s Ronym 2 roky. Takže so svojím služobným som Ronym sa teraz začíname pripravovať na majstrovstvá Moravskoslezského kraja a na náš kraj. Bude to naša premiéra, bude to naša vlastne, začneme tento rok, spustíme našu pretekárskú kariéru, uvidíme, ako sa nám bude dariť a uvidíme, či sa kvalifikujeme. Na oddelení kinológie táto práca s obsahmi ma veľmi baví. Psom sa vlastne venujem už od malička. Je to úplne iná práca, je taká špecifická, že tohoto psa služobného alebo súkromného nemôže človek odložiť, že keď mu skončí služba a odloží ho a ide preč, musí sa psíkovi venovať vlastne aj vo svojom voľnom čase. Je to taká špecifická práca, nie každý by to mohol robiť a mňa táto práca veľmi baví a chcel by som to vlastne zotrvať, až pokým nepôjdem do civilu.